Dobre, prevažte stopilo sa mi to. Takže lak, ale zistila som, že lepidlo nebudeme potrebovať. Iba kto chce si spraviť 2 vrstvy. Takže ja použijem, to som nejakú prase, nerob so nohou. No dobre. Udržím tú nohu. Takže tak, ja použijem teda môj bielý lak. Mám tu taký, mám tu taký, aj taký. Ok, ja použijem taký. Vidíte bielé laky? A mám dneska 4 nové. Čo sa stalo? Ja tu odstrihla. Použijem ten bielý lak. Máme bielej veľa, ale dobre. A budete musieť počkať na vyschnutie toho. Môžete si to aj takto. Zase sa tu drkoceš. No. Tak tým pádom nenatáčaj to. Tá noha sa jej stále drkoce, viete? Ten lak vôbec nefunguje, toto domalujem. Tam biely druhý lak, pretože tento mi tam ešte nefunguje už. To je nejaký pokras. Oblblaný, takže on bude fungovať iba na nechty asi. Na kartón tento nie, takže ja to obtiahnem druhým lakom. OK, naše. Máme to nestôrli, že teraz to je tento sráta nepotrebujeme. Aj, mám takýto mini bílý, tak ja použijem tento mini bielý lak. To tam nelúbia. No ale aspoň sa nám to trošku. Ja mám nové CD. Nie, že by som sa vychváľovala. Potom to poviem, čo som zostala, keď sme boli v Rakúsku. Preto neboli toho videa. Také mini. Takýto mini. No, tento ide super. Vidíte? Tento lak je umenie, tento lak je zlatičko. Poslúcha. Šupity šup. Tak, tutože sem si to dáme taký veľkánsky kúsok. A ty mi niečo padlo do oka. To je úžasné. A môžete to použiť, ja sa poverám. A to nebude také kvalitné video potom, keď to budeš to ja. To nikto neuvidí, čo robíme. Aspoň 50 lajkov, alebo 8 lajkov. Všetko sa nám to tu nevylielo. A dáme si to radšej sem na túto podĺžku. OK, a toto máte takto. Toto máte trošku, sa vám to bude asi priliestať. To neuvidíte. Počkajte, musí sa nám to zaostriť. OK, zaostrilo sa nám to. Takže tak. No, takže takto by to mohlo vypadať, ale počkajte. Sa pozriem, či toto už uschlo trošku.
No nepripadá mi to, ako by to uschlo, že no teda... OK, no teraz si... No takže tak. A pokecáme to tak, že... Teraz vám ukážem, čo mám nové. Teda také kraviny, ale to je také, že niečo mi dala aj sesternica. Čo nám dala sesternica Jasmínka, môj. Počkajte, ja to bude prekvapenie. Ja viem, čo? Iba 2 nám dať, 3 nám dala také. A ukážem vám, čo máme nové. Dám aj želu, napäli máme nové. Takže dobré, ja vám ukážem, čo nám to najlepšie nakoniec. No. Takže všetky sú najlepšie, ale nechcem predbiehať, takže tak. No toto je moje sesternice, to je taký fialkový, taký pekný. A tento je taký, to môj, taký akoby také. No tak, aby nám to začalo uschlo, viete, hento. No, potom, no teraz dáme, že Let's Gnaperi, to je také melón. To je taký úplne, že... Alebo, ja som si to dala do nosa. To je melón. Takže tak. OK, padaj. Toto nám dala sesternica, to je aj na malovanie. No i to som teraz zatrhla, nevadí. To je na malovanie aj takto, že si to môžete roztriesť make-up. A nemusíte si s tým roztriesť make-up, ale nám to dala teraz. Nám dala tieto laky. A to je, že si to môžete dať takéto. To úplne boží. A to mám na sebe teraz túto. A to je len také jednotlivé. Lebo to, keď chcete mať tohoto veľa, no tak tuto si to dáte, tuto si to takto namalujete, dáte si to tam a môžete si to dať na tej nechty, takže takto. Takže toto už mi je použité, tak. A takže toto taký a toto je takýto. Počkajte, to som... A viete, niektorým vonia ten lak a niektorým nie. A nám strašne vonia lak s malou sesternicou, takže takto. Teda mi vonia lak. A vidíte, tá istá značka. Tu nájdete. Toto som tu z drkota. No a takže takto. A môžete to potom, že je dobré. No a máme ešte nové, čo máme nové. Jajky, bojky. OK, už nemáme nové nič, tak my si to tu teda oriskujeme, teda tu to dáme naspäť. Už mi tu vonia lak. No, toto si vyskúšame. No. Dobre, dá sa. Čakajte. No, trochu sa nám to olepí ten koberec, takže by ste si to mohli dať na nejakú podložku. Ja tu mám takú. Teď to dám sem. No a teraz môžeme použiť ten laky. No a ja si vyberiem hociaký lak a to bude aký. Môže nám tu poradiť, čo tu natáča.